Áno. No jasne, Petka, veď ty vieš, že ja som vždy pripravený. Dnes? No samozrejme. Áno, rozumiem. Dobre, takže na starom mieste. Ňaňku, to zas budeme pašovať. Jasne. No super. Bože, ja som myslel, že zomriem poctivým maloobchodníkom. A čo budeme pašovať? No ako vždy. No tak nejaké sošky, nejaké suveníry. No, Petra sa nezdá. Ja som myslel, že po Zorkinej smrti s tým sekne. Ale prečo by s tým sekala? Však skapeme z hladom. Pozri sa, ešte 2 mesiace takého podnikania a môžeme s holým zadkom ísť na ulicu, jak ten chumaj. Janku, počekaj, nie je ten chumaj náhodou náš Luka? To čo sa tu predvádzaš ty? Nie, musíte sa ma zastať. Urobil som niečo strašné. Urobil, ale nechcel som. To počkaj, ty si opitný? Kde je Lidkine auto? Ale nie, fakt, ja som nechcel, ona ma zviedla. Čože? Ty si začal s Lidkou! Ty si zás bol s Gabikou? S kým? Gabikou. To je Gabika. Nemôžeme o tom sa porozprávať vo vnútri? Gabika.